the giant Kenyan nut company, the one that now we believe it's the giant in Kenya. Kenská spoločnosť pre orechy. Obrovská spoločnosť, o ktorej sa hovorí, že je obrovská v Keni. Pracoval som pre nich až do roku 2001. Vtedy som sa rozhodol rezignovať z postu. A to všetko dá sa povedať kvôli Fairtradu. Pracuješ pre niekoho, kto zarába a neplatí pracovníkov tak, ako sa patrí. Ja osobne som odišiel kvôli ponižovaniu. Nie si platený dobre, pracuješ dňom i nocou. Môžete nájsť aj spoločnosti, ktorí majú aj 150% zisk a farmár dostáva iba málo. Pre mňa bolo tým dôvodom to, že som vypočítal, čo dostávajú za makadamské orechy a čo dávajú farmárovi a čo robotníkom. A tak som zistil, že to vôbec nie je fér. Fairtrade výrobky si kupujem pravidelne a sa mi to zdá tá myšlienka správna a dobrá. Je to vlastne rozvoj a pomoc pre komunitu. People who live in third world may need our help. Nie vždy si niečo kúpim, ale páči sa mi, že sú iné, ako by som mohol dostať kúpiť napríklad v nejakom hypermarkete. Je to výrobok, ktorý nesie garanciu férového obchodného vzťahu. Je to výrobok, ktorý spája istým spôsobom zákazníka s producentom na začiatku toho obchodného reťazca. Musí spĺňať všetky Fairtrade kritéria, tak ako sú oficiálne stanovené. My sme začali robiť rozvojové projekty v Kenii pred 5 rokmi asi. Vtedy, keď sme začali vidieť, za akých podmienok pracujú tam pestovatelia, ktorí tvoria okolo 80% Kenianov, takže sme zistili, že oni naozaj potrebujú ten prístup na EU trhy, aby oni mohli predávať svoje výrobky. Nachádzame sa v slame Kibera v hlavnom meste Kene v Nairobi. A práve sme nakupovali košiky od pani Fatumy, ktorá zamestnáva ženy so slamou nielen v Keni, ale v Tanzánii a v Ugande. A možno ľudia sa tak zaujímajú o to, že čo vlastne znamená Fairtrade. A tradične tieto výrobky sú známe ako káva, alebo čaj, alebo kakao, ale pri Fairtrade nerozlišujeme len takéto komodity, ale ide aj o remeselné výrobky. This one? We can keep it here. Bring it here. Yeah? Sure. Baliť tieto veci? Takže to sú pre nás. Všetko stálo asi 11 100 kenských šilingov, čo je v prepočte 185 amerických dolárov. Okay. Just a quick question. Len iná otázka. Ako dlho trvá výroba takéhoto košíka, keď ho platí jedna žena? Ktorý? Hoci ktorý, napríklad tento. Koľko trvá jednej žene upliecť takýto košík? Tento trvá 2 až 3 dní. Nepletú ho celý deň. Upletú nejakú časť, potom idú domov, starajú sa o deti a potom pracujú ďalej. Takýto jeden košík im trvá asi 3 dní, kým ho takto upletú. V priemere zarábajú, alebo my sme za ňo zaplatili 350 kenských šilingov, a takže na jeden deň v priemere jedna žena dostane asi $1,50. Mnohé komunity sa zaoberajú ručnými výrobkami. Napríklad tí najchudobnejší, alebo takí, ktorí nevlastnia pozemok a nemôžu sa venovať hospodáreniu, alebo ľudia bez vzdelania či nezamestnaní. My name is Frederick Bundi. This is our place now with my wife. We work here. This is the people. Volám sa Frederick Bundi. Toto je môj domov, toto moja manželka a toto sú ľudia, s ktorými pracujem. A moja dielňa. Venujem sa remeselným výrobkom a moja umelecká práca je založená na primitívnom umení. Toto je váš návrh? Áno. Yes. If I couldn't get enough money right now, I could expand the business.
Keby som viac zarábal, rád by som rozšíril môj obchod. Mohol by som zamestnať viac ľudí, aj príslušníkov kmeňov. Je toľko ľudí, ktorí nečinne trávia čas a nepracujú. We discovered one of the problems was the economy. Zistili sme, že jedným z problémov je ekonomika. Mnohí ľudia nie sú schopní postarať sa o svoje rodiny a tam ten problém začína. A potom mnohé deti končia na ulici. Náš zakladateľ, otec Grohl, začal pracovať s rôznymi ľuďmi, najprv v Nairobi, s ľuďmi z komunity, ktorí sú chudobní a objavil v nich rôzne zručnosti, napríklad schopnosť vyrábať košíky a podobné veci. Takže od nich kupoval a predával košíky a časom prišiel na to, že takáto ekonomická činnosť by im mohla pomôcť. Keď je niekto schopný zarobiť si na tanier jedla, dá sa tak zaručiť aspoň čiastočná udržateľnosť v rodinách. So if someone can be able to at least put a plate of food on the table, you can ensure some sustainability in their families. Na Fairtrade, hlavne tuto v Afrike, je zaujímavé práve to, že Fairtrade princípy sa dodržujú aj pri výrobkoch remeselných a tam práve ide o veci ako dodržiavanie bezpečných pracovných podmienok, stabilnej férovej ceny a priamych obchodných vzťahov s týmito ľuďmi. Takže nejde o nejaké podporovanie závislosti na vonkajšej pomoci, ale ide o to, že sa snažíme dávať tým ľuďom šancu, aby sa mohli zamestnať a aby sa sami mohli pričiniť o to, aby sa dostali z toho začarovaného kruhu chudoby. Ženy, ktoré sú zapojené do tohto Fairtrade obchodného vzťahu, si veľmi pochvaľujú to, že ich postavenie v rámci komunity tým, že majú rovnocenné postavenie s mužmi v rámci svojho družstva, sa zlepšilo. Spoločnosť Kazuri bola založená v roku 1975, založila ju Lady Wood. Začala s 2 slobodnými matkami a teraz sme sa rozrástli na skoro 300. Vytvárame pracovné príležitosti pre slobodné matky. Všetky pochádzajú zo slumov v Nairobi. Zabezpečujeme pre nich dopravu a zdravotnú starostlivosť pre ich deti. Sú šťastné, že majú prácu a môžu nakrmiť svoje deti. With our producers, we have 10 main principles. V našej spolupráci s výrobcami dodržiavame 10 hlavných princípov. Napríklad podporujeme boj proti detskej práci, máme zásady proti diskriminácii rodovej, rasovej, náboženskej, ale aj AIDS, alebo diskriminácii telesne postihnutých. Máme zásady o cenách, čo je naše základné pravidlo. Zabezpečujeme, že výrobca z peňazí, ktoré dostane, dokáže vyžiť. Čo sa týka mesačnej mzdy, tak zarobím okolo 5 000 mesačne. 5,000? 5,000. Okay, great. Is it enough for you for living? It's not enough. Či to stačí na živobytie? Nestačí to. Nie je to dosť na všetko, aby to pokrylo všetky náklady. To, čo potrebujem. Nie je to dosť pre moju rodinu. Toto je naša hlavná plodina na export. Vďaka tomu máme peniaze na vzdelávanie našich detí, na oblečenie, na všetko ostatné. Od predaja čaju sme proste závislí. To je všetko, čo má na jedlo. Proste na všetko. Nemá iný zdroj príjmu. Fairtrade čaj v Kenii rastie veľmi rýchlo. Pred 3 rokmi sme mali 1 plantáž a teraz ich je skoro 20. Vytvorili si celú sieť drobných pestovateľov zainteresovaných vo Fairtrade. Čaj je populárny produkt. Predávame Fairtrade čaj v Británii a v iných častiach sveta. You are fair to your staff.
You are paying fair price according to the laws of this country. Ste k zamestnancom féroví, platíte im adekvátnu cenu podľa zákonov krajiny, dávate im adekvátny plat, vyplácate im na časy. Nepoužívate chemikálie. Tiež máte založenú komisiu, ktorá rozhoduje o sociálnom príplatku, je volená demokraticky a transparentne. Spravuje tzv. Príplatkový fond. And also manages the premium fund in a very transparent way. Hlavným kritériom fair trade je fair cena, to znamená stanovená cena minimálna, ktorá sa vypláca prvopestovateľovi. Táto cena je stanovená na základe toho, aby bolo táto jeho výroba dlhodobo udržateľná. A takisto časť tejto ceny ide, ktorá sa volá tzv. Sociálne prémium, ide na komunitné projekty, ktoré sú prospešné celej komunite. V komunitách, z ktorých pochádzam, hlavne v Keni, žije mnoho ľudí pod hranicou chudoby. Z menej ako $1 na deň. A všetko, čo aspoň trochu zlepší život, je vítané. Sú dediny a komunity tam, ktoré naozaj majú dobré výsledky z tohoto sociálneho prémiumu. A v našich projektoch, žiaľ, je to ešte, práve teraz sme to začali, vyzbierať ten sociálny prémium. Začínajú o tom snívať, že do čoho by oni investovali. Tam, kde mali niektorí výrobcovia predtým chatrč, stoja teraz murované domy so strechami. Ich životy sa menia k lepšiemu. Jeden z našich členov začal vďaka svojmu príjmu projekt pitnej vody pre komunitu. Pôvodne ľudia brali vodu z ďalekých zdrojov, z riek asi tak 2 kilometre od ich domovov. Takže spoločenstvo cítilo, že je to potreba a priorita. A potom predložilo túto potrebu výboru pre sociálne prémium. Predtým, ako sme dostali vodovod, mali sme veľa problémov. Museli sme vodu nosiť zďaleka. Skoro ráno sme sa teda zobudili a museli sme rozmýšľať, kde zobrať vodu. Ale teraz je to oveľa pohodlnejšie, lebo keď sa ráno zobudíte, voda je hneď tu. Peniaze, ktoré dostávajú za čaj, nestačia. Môže to trvať aj 10 rokov, aby sa uskutočnil aspoň jeden zo zámerov pre komunitu. Teraz s Fair Trade fondami môžu veci realizovať za 1-2 roky. Škola bola založená vďaka rodičom a ľuďom z Fair Trade organizácie, ktorí nám dali prostriedky, aby sme začali. Bola postavená miestnou organizáciou Fair Trade, keď sme začali s 90 študentami. Teraz sme schopní podchytiť talent a pomôcť tomuto dieťaťu. A možno, že to bude nejaký inžinier, možno, že aj budúci prezident, alebo Kofi Annan, bývalý generálny tajomník OSN. Keby nebolo Fair Trade, nemali by sme túto budovu ani toto laboratórium. Je pravda, že podiel na svetovom obchode je stále menší ako 1%. Tu je dôležité si uvedomiť asi ten nárast alebo zmenu, akou Fair Trade prechádza. Medziročný nárast predaje je okolo 42%, čo je z hľadiska ekonomického veľmi dôležité. Keď napríklad vo Švajčiarsku 50% banánov všetkých predaných je Fair Trade, 28% drúží a tak ďalej. Čiže ten podiel sa neustále zvyšuje a aj samotný fakt, že Fair Trade má dosah na okolo 7 miliónov ľudí, je už celkom zaujímavý. Do Fairtradu spadajú asi 2% našej produkcie, ale zamýšľame toto číslo zvýšiť tým, že získame nových zákazníkov a predáme aj celých 100%. Je to naša ambícia, lebo vieme, že cez Fairtrade získame sociálne prémium na zlepšenie kvality života ľudí a robotníkov v továrni.
keby ten slovenský zákazník vedel, že čo to znamená pre toho lokálneho pestovateľa toho čaju, že to znamená, že môžu kúpiť topánky pre deti alebo poslať deti do školy alebo zabezpečiť lepšiu výživu, stravu pre deti. Takže tým pádom ja si myslím, že ten slovenský zákazník má dôvod. Tie pravidlá svetového obchodu sú nastavené tak, že voľný trh môže fungovať v takom vzťahu, kde sa bavíme o rovnocenných partneroch obchodných. Preto istá časť regulácie naozaj nemusí byť na škodu. A to, že sa stanovuje minimálna cena, ešte neznamená, že sa stanoví aj horná hranica tej ceny. Čiže tá sa môže veľmi trhovo správať podľa dopytu a ponuky. A Fairtrade tým, že je naozaj závislý na tom, že zákazník si ho veľmi uvedomene vyberá z toho pultu, to znamená, že je to naozaj závislé na tom dopyte. Keby nebol dopyt po Fairtrade, tak je dodnes na pultoch charitatívnych predajní a nie vo väčšine supermarketov v Európe. Čiže je to skutočne také hnutie, ktoré vyšlo z ľudí. Je to prejavom toho, že ľudia chcú podporiť etické podnikanie a nie je to nejaká iniciatíva, ktorá bola daná z vrchu alebo politická iniciatíva. Prvé by som chcela povedať, že som veľmi rada, že vláda Slovenskej republiky podporuje Fairtrade a pre mňa to má také dva základné rozmery. Ten prvý rozmer je v tom, že v podobe projektu Fairtrade pomáhame priamo férovými platbami farmárom alebo teda výrobcom a že väčšinu tých peňazí nezinkasujú rôzni sprostredkovatelia, čo samozrejme vytvára potom priestor pre prvovýrobcov alebo pre výrobcov na to, aby rozširovali svoje kapacity. A ten druhý rozmer je v tom, že je to oveľa lepšie a zmysluplnejšie, ako posielať nejaké priame platby na rôzne projekty, ktoré častokrát nedokážeme ustrážiť, nevieme vlastne, kde tie peniaze skončia. Sme začali dovážať Fairtrade makadamské orešky z Kenie do EÚ. Prvé veľké množstvo sme predali do Rakúska, a tam sme mohli zabezpečiť Fairtradeovú cenu pre pestovateľov v Kenii okolo 10 alebo 15%. Tá cena bola vyššia. I'm one of the directors in macadamia. Som jedným z riaditeľov fabriky na spracovanie makadamských orechov. Tešíme sa na Fairtrade a skúšame aspoň starať sa o farmárov a pomáhame im tam, kde by to oni potrebovali. Máme iba 3 roky, ale hľadáme spôsoby, ako sa kontinuálne rozvíjať. Takže aj my sa tešíme na Fairtrade, aby nám aspoň pomohli získať trh mimo našej krajiny. They may help us at least to get market from outside the country. Koncept Fairtrade je väčšine farmárov zatiaľ cudzí, potrebujú trocha vysvetľovania, alebo očakávajú okamžité výsledky. Toto mám ja, ponúkli mi o 5 šilingov viac. Radšej pôjdem tam, kde je výhodnejšia cena. Keď on pestuje kávu, či čaj, či orešky, či papaju, či banány, on nikdy nevie, za akú cenu môže to predať. Nikto s ním nie je ochotný podpísať nejakú zmluvu a robiť nejaké prísľuby dopredu, že za akú cenu on. Takže on dosť času sa mu stane, že on do toho investuje a potom to znamená, že práca, voda, a hnojivo a potom nedostane naspäť ani tú investičnú sumu. Znamená to dostať lepšiu cenu za váš produkt a tiež mať zákazníka, ktorý chápe všetky ťažkosti vášho biznisu. Niekto, kto si buduje s vami vzťah a podporuje vás. Je to aj o trhu, ktorý rešpektuje cenu a tým zlepší život niekomu, kto to potrebuje. Nie je to iba o najlepšej cene alebo o najrýchlejšej ceste, ako niečo vyrobiť. Je to o podpore ľudí, aby si zarobili na živobytie. Očakávame od ľudí z Fairtradu, aby nám povedali, toto sú peniaze, ktoré zarábame vďaka vašim produktom a za to robíme toto pre vašu komunitu, alebo podporujeme tento projekt a tu je financovanie ako výsledok toho, že spolu podnikáme. Takto farmár uvidí výhody celého Fairtradu, pretože ako poľnohospodárska krajina by sme mali vidieť výhody našeho vlastného podnikania. Vieme, že svet nemá dostatok potravín, ceny sú veľmi vysoké, ale žiadne zisky k nám zatiaľ neprichádzajú. Nič sme zatiaľ nevideli.
no benefits are coming down to us at the moment. We have not seen them. Keď hovoríme o tom, že ako môžeme pomôcť krajinám tretieho sveta alebo rozvojovým krajinám, tak ľudia na Slovensku majú možnosť tak urobiť práve podporou alebo kúpou fairtrade výrobkov, ktoré zaručujú, že ten výrobca alebo ten pestovateľ za ne dostal spravodlivú cenu, že nebola zneužívaná detská práca. Vždy, keď niečo začne fungovať dobre, tak sa toho chytia aj ľudia, ktorí nemajú celkom dobré úmysly. A buď slovo Fairtrade alebo značka začnú používať na produktoch, ktoré nemajú právo na toto označenie. Preto je vždy dôležité, aby si zákazník pri nákupe Fairtrade produktu veľmi tak pozorne prečítal, čo tam ten výrobca tvrdí, pozrel si jeho web stránku a zistil si, či tá akreditácia, respektíve certifikát je udelený medzinárodnou certifikačnou organizáciou, ktorá jediná garantuje dodržanie všetkých týchto podmienok. Je to na zákazníkovi, aby bol opatrný a aby sa naozaj zaujímal o to, čo kupuje. Musíme im ukázať a zabezpečiť, že naozaj tá cena, ktorú oni platia, že časť tejto ceny ide naozaj k tomu farmárovi a nezostane v tých medzičlenkov, kde bežná káva, bežný čaj, že oni majú obrovský zisk a ten farmer viac menej nič nedostane. Skutočne tieto programy sú veľmi prospešné a v končnom dôsledku, ak sa na ne pozrieme aj trošku z nadhľadu, musíme si uvedomiť, že z pohľadu imigračnej politiky, z pohľadu toho, že potrebujeme vytvárať pracovné miesta priamo v rozvojových krajinách a nie čakať na to, kým ľudia z rozvojových krajinách prídu do krajín Európskej únie, je to pomoc skutočne veľmi efektívna, takže možno, že takú solidaritu s tými ľuďmi, ktorí žijú v rozvojových krajinách. A pre bežného Slováka je to úplne nová myšlienka. Slováci sú veľmi citliví na cenu. Takže prečo platiť viac? Hoci musíme priznať, že nie všetky produkty majú vyššiu cenu, ale ten človek sa musí stotožniť s tým, že občas tá cena je vyššia, lebo aby ten farmár mohol dostať slušnú cenu pre svoje výrobky a prácu. Robí to dobro tým africkým farmárom. Takže to stačí ako dôvod pre mňa.